je ním alebo ňou pani redaktorka, pani spisovateľka, pani kritička a kadečo ešte inšie, ako sa dozviete. A je ňou pani Danuša Dragulová Faktorová. Narodila sa vo Zvolenie. Detstvo prežila v Krupine. Študovala žurnalistiku, píše poéziu a prózu pre deti i dospelých. Venuje sa aj literárnej kritike. Získala viacero ocenení, novinárskych i literárnych súťaží. Pre dospelých napísala knihu poviedok Okamihy nečasu, básnické zbierky Hľadám sa v sebe, deti. A čo napísala knihy Krám Taríče, Čári mári, zmizli čiary, Hľadám, Princezna Smoková, Vesly, Príbehy z poštárskej kapsičky, Príhody Uja Hrmotku, Mišo a Ríšo z našej ulice, Na chvoste Šarkana, Vážte jasnosti je riaditeľkou vydavateľstva a šéf-redaktorkou časopisu Max. Uj, Maxi! KKB, to sa veca necíka. Ale pani Faktorová, dobrý deň. Ručičky poskávam. To sa neskávam. Ale aj vás Maxi vyzerá dneska, že dneska bude okidoki dníčok. Tak dobrý. Dobrý deň, pani Faktorová. Dnes Maxi príjemný spoločník. Dobrý pán Hruška, tak ako každý mesiac. Dobrý. Pani Faktorová, už som vám dávno chcela povedať. No viete, ten môj stály, on toho Maxíka tak miluje. Každý deň aj odkupuje sedí nad ním. Nad mojím Maxíkom ste si istá? Poznal by ho vôbec? No viete, každý mesiac iný, no neviem, ale záleží od toho, aký mesiac by zmalil. Určite ho nájdem. Prečo nie je Maxík dinosaurus? Lebo nemá také dlhé nohy. Čo robíte, keď nič nerobíte? Nič nerobím. Ale aj vtedy robím, lebo nič nerobiť sa nedá. Keby to bol mačací časopis, ako by sa volal? Múro. Keby ste našla zranenú muchu, tak by ste... No, išla by som za zverolekárom, aby jej dal tú nohu do sádu. Je to ryžavel. Má to veľký chvost. Musí sa to dať. Musím povedať. Čo je to? Papagaj? Nie. Vrabec? Nie. Veverička? Áno. Máme taká špeciálna. Niektoré veveričky stretávam v lunaparku úplne bežne, veď prečo by sme sa iba my mali voziť na kolotočoch? Vtáci na stromoch spievajú vtáčiu pieseň. Do stromov padajú farebné listy. Začína picíme na prsty. Veľká mama príroda sfarbila listy do hneda. Zafúkal jemný vetrík, obliekli sme si teplý svetrík. Unavený ujo ukladá úrodu a večer sa učí so svojím vnukom prírodovedu. Zobrali si listy zo stromu a idú do domu. Krásna jeseň. Na jeseň padajú listy, svet býva listy. Vtáci odletajú do teplých krajín A stromy sa balia do teplých perín. Ječko stráži svoje pichliačiky a jeho brat čúla nad ťažkým príkladom a vedľa neho je obrázok s domčekom. Pole hladí lúka, ďatelinka, koze kvietky. Prvá časť príbehu.
deň špagát. Druhá časť príbehu. Okolo neho prišiel Jožko a o jeden koniec špagátiku zakopol. O, špagátik. Tretia časť príbehu. Zrazu sa tam zachmolila Adelka. O, špagátik. Štvrtá časť príbehu. A tak Adelka a Jožko začali spolu špagátiť. Pomarančové lepno. Dáme si čajíček, margaretku. Ó, ďakujem. Ďakujem pekne. Nebude práv. Nech sa páči, to je ako naozaj smieča. Ďakujem. Tak nie len hudobníci, spisovatelia, ale aj dramatici a gazdinky. Kreslíme s Leonardom. Dokonca. Ďakujem pekne. Pole hľadí lúka, ďatelinka, koze kvitky núka. Len sa nasiť dobrým vodným kvetom, len sa nasiť dobrým vodným kvetom. Na veselo. Ďakujem pekne. Dva rady, dobrý rád. Máte už len jeden, ale máme dva. Vy ste vo všetkom lepší. Ja musím niečo robiť so sebou. Mliečka dobrým deťom, len sa nasiť dobrým vodným kvetom. Mali by ste si vymeniť pero, lebo to vaše čierne pero píše smutné a čierne rozprávy. Po ich prečítané máme čierne paprčky. Čo by sme mohli robiť? Mne by to našepkal ten čaj. Čo je slovo čaj odzadu? Tabak odzadu. Kabár, výborne. Oko. Áno. Áno, ona. Niekedy sa dajú aj celé vety, napríklad ťahať mak. Kam ťahať? Tam. Takže ja sa vlastne takto hrám. To je taká dobrá práca, že človek sa hrá s písmenkami, so slovíčkami. Aký predmet ste mali radi v škole? Chodila som na základnej škole do matematickej triedy, tak asi aj tú matematiku, ale aj slovenčinu, samozrejme, literatúru, vlastivedu, prírodovedu. Koľkých rokov ste začali písať Maxika? Maxík teraz bude mať 10. výročie. A kde sa kúpuje ten Maxik? Že aké máte rada ovocie? A ja vidím, že vy ste to asi aj uhádli, že? Jablka! Jablčka, áno. Apple. Či ste bola takedy pri mori? Bojíte sa strašne diel? Strašne. Koľkých rokov ste začali písať knihy? A čo ste robili, keď ste sa nudili doma? Ja neviem, čo je to nudica, ale musí to byť nejaká strašná choroba, lebo... Rada píšete Maxika? Áno, baví ma. Vymávať aj nočné? A koľko ste peniazy za to na tom zarobili? Ďakujem za milé prijatie. Ďakujem za to, že ste si to všetko tak krásne, prekrásne pripravili.